Ahojte, dnes sa spoločne pozrieme na taký bežný deň v základnej škole Hlboká cesta v Bratislave. Pozrieme sa do tried, nakúkneme do kuchyne, pozrieme sa do školského klubu detí a navštívime aj vedenie tejto školy. Tak poďte sa na to pozrieť spoločne so mnou. Juraj, prezúky, zabudol si sa čipnúť. To je pán riaditeľ. Predtým ako začneme, sekundičku prezúky. Správny postreh. Pán riaditeľ, to je bežné, že takto deti ráno prichádzajú, zdravia sa. Vy ste tu každé ráno? Snažím sa tu byť každé ráno. Všimol som si jednu vec, ktorú som nikdy predtým nevidel, a to je takéto pípanie. Čo to je? No to je taký dochádzkový systém. Vieš, Juraj, my, takí skúsenejší, sme to nikdy v škole nezažili, ale môže si to aj spokojne vyskúšať. Inak ja tu mám prezúky, ktoré som naozaj nosil ešte na základnej škole, tak idem sa prezúť a idem si to vyskúšať. Dobre, môžeme to vyskúšať. Ale prezúť sa. Prezúty sme, ešte sa rýchlo čipnem, lebo o 2 minúty zvoní. Školská kuchyňa. Poďte. To tu rozvoniava. No čo to tu rozvoniava? Dobrý. Pán kuchár. Dobrý, ja som Juraj. Miro. Miro, čo to tu rozvoniava? To je úžasná vôňa. Polievka, Minnesota, to je všetko zdravé, zeleninka, sama zeleninka, kuracinka. Má aj kuchár školské jedálne obľúbené jedlo, ktoré varí? No, ja už nie, ja varím všetko. Za tie roky mne už to je jedno, ja beriem všetko. Ale žemlovka tá by ešte dáš, tak prišla. Čo môžem ochutnať? Ale môžeme okoštovať 10, robili sme aj deťom, robíme 10, tak môžeme 10 okoštovať. No dobré, čo máme na 10? Chlebík, avokádovú pomazánku manho. Rieky už sú ponatierané. Sú... Na zdravie. Renátka, pozdravujem, ja som Juraj. Teší ma. No, tak, ja som tu zažil niečo úžasné, a to, že naozaj tie deti majú niektoré hodiny po nemecky? Na našej škole sa vyučuje cudzí jazyk, teda aj CLIL metódou. Čo to znamená? To znamená, že v odborných predmetoch, ako je hudobná výchova, výtvarná výchova, žiaci vlastne majú lektorku z Nemecka, ktorá ich vyučuje tieto predmety a vnáša vlastne prvky toho cudzieho jazyka, v tomto prípade nemčiny, do tohto predmetu. Lektorka z Nemecka, to znamená, že native speaker sa to volá, to znamená, že ona nevie vôbec po slovensky? Nevie po slovensky, po nemecky je to Muttersprachlerin, po anglicky správne native speaker, a ona teda rozpráva s deťmi iba po nemecky a oni vlastne sú nútení počúvať tento cudzí jazyk. No tak veď máme ruky, nohy, podľa mňa deťurence sú veľmi kreatívne, keď niečo nevedia povedať po nemecky, tak sa vynájdu. A je už ako keby, že sú aj nejaké výsledky, že vnímate to aj vy, že naozaj sa vrátia potom na hodinu nemčiny a zrazu je niečo inak? Áno, vnímam to aj ja, pretože keď na hodinách preberáme jednotlivé lekcie, ako napríklad školské potreby, rodina, zvieratka, tak oni už prídu sem s určitými vedomosťami. Lebo ona je deti čo? Veľmi dôležitá, že? Áno. A decka, mohol by som s vami chodiť na nemčinu? No tak... Juraj Bača, počkajte. Pán riaditeľ ťa očakáva vo svojej kancelárii. Niečo hovorí pán riaditeľ? Opakujem oznam. Juraj Bača, pán riaditeľ ťa očakáva vo svojej kancelárii. Prečo sa tak tvárite? Mám sa báť k pánovi riaditeľovi? Nie, povedte nie. Náš pán riaditeľ je veľmi milý, tam sa nemusíte báť. No neviem, nehovoríte to príliš presvedčivo. Čo môže odo mňa ten pán riaditeľ chcieť? Neviem, veď ja som mal z toho dobrý pocit. Chodím tu po škole, všetci sa usmievajú, všetci sú veselí. Ja neviem, že... To bude asi hudobná výchova.
si musím pozrieť. Prepáčte, ja som len počul, že spievate a teraz nech pánovi riaditeľovi, neviem prečo si ma zavolal, tak som si povedal, že by ste ma mohli troška potešiť predtým, než k nemu pôjdem do riaditeľne. Hudobná bol môj obľúbený predmet, keď som bol v škole. Aj váš? Rukoholek to má obľúbenú hudobnú? Dobre, môžeme si s vami zaspievať veselšiu, naučíte ma? Žijeme, nevyvenávať pôjdeme. Z mesta do mesta, široká je cesta, predávať ich pôjdeme. Čaute, ďakujem, že som si mohol s vami zaspievať. Držím palce, ahoj. Dobrý, pani zástupkyňa. Ahoj, Juraj. Dobrý, pán riaditeľ. Dobrý deň, Juraj. Je nejaký problém, že som po škole, teda, že vám behám po škole? Prezutý som. Áno, musíme sa vážne porozprávať. Chcem iba zistiť, aký bol dnešný deň na našej škole. Ale mi odľahlo. Poďme na to. Ja som sa bál, že som niečo vyviedol, keď som bol zavolaný do riaditeľne, ale vidím, že je to všetko v poriadku. No mne sa veľmi páčila vaša škola. Ja ju pokladám v niečom za výnimočnú a určite v tom, akom je nádhernom prostredí. A mal som z tých mojich stretnutí celý dnešný deň pocit, že tu je taká komunita medzi tými žiakmi a učiteľmi, ale mňa by skôr zaujímalo, čo ako riaditeľ školy vníma výnimočnosť tejto inštitúcie. V čom je podľa vás výnimočná táto škola? No tak už ako si spomenul, tak máme krásnu historickú budovu, čiže už to robí veľkú jedinečnosť a rozlišujeme sa od iných základných škôl na Slovensku. No a ja si myslím, že práve je táto komunita, ktorú tu máme. Síce máme 400 detí a my sa tu navzájom poznáme, evidujeme, poznáme rodičov, starých rodičov. Tu proste my sa snažíme vytvárať také prostredie, aby tí deti každý deň, aj tí zamestnanci sa tešili do tej školy. A vnímate sa možno aj vy teraz tak, že formujete nejaké ľudské bytosti, ktoré možno neskôr budú presne riaditeľmi, politikmi, manažérmi, učiteľmi? Ja si myslím, že toto je to naše najväčšie bremeno, že my vlastne vychovávame budúce generácie, ktorých my zanechávame nejaký odkaz. Ako u nás naši učitelia a predchádzajúci riaditelia v nás nechávaní niečo, ktoré sa posúvame ďalej. Iba to tak nejako trošku formujeme, tvarujeme, aby to išlo takým modernejším trendom alebo zmýšľaním 21. storočia. Ale ten odkaz, a to je to naše poslanie, ktoré my musíme robiť, bez toho ten učiteľ nie je ten dobrý a srdcom zanietený učiteľ. Aj by sme niečo možno popriali od ďalšieho dekády? No, čo by som poprial, tak poprial by som šťastné deti, a úžasných pedagógov, ktorých máme teraz na škole a všetkým pevné zdravie a to odhodlanie búrať akúkoľvek bariéru, ktorá sa nám postaví do cesty. A najmä, aby sme naplňali našu víziu. A v tom vám budeme všetci držať palce. Pán riaditeľ, ďakujem. Ďakujem aj ja. Babi, kde je zborovňa? Ďakujem. Tu? Tu? Nie je tu? Tu? Oni nevedia, že prídem. Dobrý deň. Dobrú chuť. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Ja hľadám školský klub detí. Som tu správne? No, veľmi dobre ste tu. Nevidím tu až toľko detí, koľko som čakal a trošku je to podľa mňa malé na školský klub, ale veď prečo nie? To asi nebude táto kancelária, v ktorej sedíme. Nie, to určite nie. Tuto len niečo prichystám a potom školský klub prebieha v oddeleniach. A v čom spočíva školský klub detí? Tak školský klub je v podstate voľným pokračovaním vyučovania. Deti sa tam aj v tom čase učia, ale prebieha to takou inou formou. Chcete mi povedať, že vyučovanie sa skončí a niekto tu dobrovoľne zostane, aby sa učil ešte ďalej? Áno, pretože naši vychovávateľia to dokážu tak perfektne urobiť, že vlastne oni robia rôzne aktivity, pohybové, hudobné, aktivity s využitím dramatiky, kvízy rôzne a pritom nenápadne vsúvajú tie výchovno-vzdelávacie prvky.
Tak, toto bol môj deň na našej základnej škole. Skvelí ľudia, výborná atmosféra, parádny kolektív. Základná škola na Hlbokej ceste je rozhodne školou súčasnosti a ja ďakujem, že som tu mohol stráviť dnešný deň. Tak sa vidíme snáď pri nejakom ďalšom videu.